Ahojte, ahojte, vítam vás Kulesníka v 12. časti na hru Assassin's Creed 2. Pokračujeme hneď ďalej. Signori, I saw Francesco lead a battalion around the back of the Palazzo della Signoria. I fear he may be seeking another way in. Go, before it's too late. Do what you can! Našou úlohou je zachrániť Florenciu. A to spravíme, na to dáme tak, že nájdeme a zabijeme Francesca Pazzi. Jedného z najhlavnejších nepriateľov Eci tejto hry. Toto sa nebudem zaujímať. Skôr zaujíma ten poklad. Lebo ja som taký, že neviem nič vodať. Pre peniaze, za peniaze, čokoľvek. No. Tak, sa dá si meria dosť ďaleko. Toto v pohode postrechne. Hop. Hop. Dobre. Nechaj tak. Kopamajúc. Robíš presne to, čo... No dobre, to nič. Sakrikol som. Tu sa nikto nebije, tu je relatívne kľud. Aj tu je ešte kľud. Načívový kľud ešte tu, to sa mi napadá asi zase zo strechy. No je to na streche dokonca. Bod. Fajn. No, to žúri teda obrovská bitka. You again! Why aren't you dead? Men! Slaughter him! On si žije tam hore. Fajn, na ten palác sa dostanem len takto z boku. Nie, netreba. Sa tu očešniť. Tam je pierko. Like a boss. Like a boss. To je ďalší krok. V tejto oblasti tých pierok veľa. Ľudia rýchle šľahne na hento. Tak si to dám. What do you think you're proving? That you're a loyal servant to that dog, Lorenzo? Death shall be your reward. Hold. God, finitelo! Tak. Lorenzo. No, Francesco si tu sám. Gods! Gods! No one's coming. It's just us now. Maledetto che il diavolo ti porti! Stammi lontano! Si budeš strhať.
Ty mi ďaleko nezdržíš. Now Firenze will judge you for what you've done. It's over. It's all over. Meglio essere felici in questa vita che aspirare a esserlo nella prossima. Requiescat in pace. Libertà! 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 Ono nám to nevyšlo? Popolo e libertà! Libertà! Francesco? Nakoniec to vyšlo. Výborne. Francesco mŕtvy, Florencia zachránená. 4. sekvencia ukončená. No, teraz by sme mohli ísť potom, čo to on bol na tom koni a neviem, ako sa volá. Kde som? Florenská republika 1470. Pán Medici. When I was 6 years old, I fell into the Arno. I soon found myself drifting down and into darkness. Certain my life was at an end. Instead, I woke to the sound of my mother weeping. At her side stood a stranger, soaking and smiling at me. My mother explained that he had saved me. And so began a long and prosperous relationship between two families. Yours and mine. I am sorry I could not save your father and brothers. You have nothing to apologize for. I believe Jacopo de Jacopo Pazzi played a Pazzi, part in their so- deaths. They attack on you as well. I need to find him. That coward fled before we could arrest him. Have you any leads? No, they've hidden themselves well. Hey, Jacopo was not the only conspirator to escape. if they work with Jacopo, they were surely involved in the plot against my family as well. Give me their names. Antonio Maffei, Archbishop Francesco Salviati, Stefano da Bagnone, and Bernardo Baroncelli. Bene. I will go and see my uncle. He has men stationed in the countryside. Wait, before you go, A codex page. I took it from the files of Francesco de Pazzi, seeing as he clearly no longer needs it. I've always had an interest in things of antiquity, as did your father. It is meaningful to me as well. Then consider it a gift. Che il Signore ci protegga. Jacopo de Pazzi, the money. This guy was the head of the Pazzi family, and he ran their banking business. An associate of Lorenzo de' Medici, he had nothing against him personally. So he hired 4 Templar hitmen to take care of the situation for him. Bernardo di Bandino Baroncelli. Brought up to hate the Medici family for the exile of his cousins, Baroncelli ran the numbers in the Pazzi bank by day, and murdered for the Templars at night. It was Baroncelli who delivered the first blow. Stefano de Bagnone. Known for his cruelty, Bagnone was trained in Rome as a Templar butcher.
It was Bagnone who stabbed Lorenzo de' Medici in the back. Antonio Maffei. Witness to the sacking of Volterra by Florentine mercenaries, Maffei blamed Lorenzo. He joined the Templars to seek revenge. It was Maffei who slashed Lorenzo's neck. Archbishop Francesco Salviati. Convinced he would be the next Archbishop of Florence, Salviati was enraged when Lorenzo stood in his way. But the Templars were there to heal his wounds. It was Salviati who marched their troops into the city. Tak toto je. Bankéř. To je vlastne... To sú všetci bankéři, toto. Záleží moc ľudí, tak... Církev a bankéři. Pozrite na nich. Arcibiskup dokonca sa do toho zapať. Ach je, dobre, takže máme pekný dáček od Lorenza. A vylepšíme pítky. Fajn. Opa, lalala. To bolo čudné. A toto som nechcel. Poď sem. Ja sa krišem. Tak. Fajn. Pozrieme sa, ako sa na tento. Niečo sa mi otvorilo, no. Vražda na jedného. Fajn, závody a ďalšia vražda. Toto je bližšie. Dobre, takže odteraz ideme na vedľajšie misie. No ako sme s časom, ale dali sme si aspoň také dve. Vraždíme objednávku, predsa sme ešte nemali. A kto si vlastne tie vraždy objednávajú, to som zvedavý. Teraz už to nie sú vojaci Pazzi, teraz už sú Florence. Super, ako sa to zmenilo. A pamätáme si aj toho lupníka určite. Kto si mal vedieť? Koho treba zabiť? Odhľadať spočívať v paneckom zásobovaní, už aj proti zásobovaní. Obchodník, ťažší obchodník. Lorenzo, takže Lorenzo hovorí. Nás takto objednáva. Ale fajn, keď zaplatí, tak v pohode, ja som zvedavý koľko. Zase takúto vraždu z konca. Dosť by ma to zaujímalo. Akú cenu máme v tomto období vražda. A teraz je to akože dosť. Ale teraz sa dajú 100% iné technológie, je to ťažšie, takže pochopiteľne. Akože nie, že by som študoval ceny vražd, hej, to si nemyslíte, ale teraz je to určite dosť drahé. Vlastne všetko je to dosť drahé, takže to je úplne jedno. Poklad si zoberiem vždy. Je to jednoduchšie je to. Takže tržiště jsem na toto ďaleko. No už jsem tam. Dobre. Takže najít to zabít. No. Come see what pride
beauty and years of experience can do for you. Let you order with me, whether you need fresh statuary, portrait. To je bolo. Čo sa týka nejakého nakladníka. Next time then. Adieu. Počkaj, nie, ja som... Ajajaj. This isn't a battlefield. Ja chcem obrázky sa pozrieť. Nado nás dieťa, beriem. Pekne sú to obrazy. Primavera. To je ešte lacnejšie z listování. Nechápem, o čo sa odvíjajú tie ceny tých obrazov. Som sa, že ukazuje prostredníky. Tu chlap? Aha, tam. 20 dolárov. Daj. A to som vykúpil všetky? To som nečakal. Dobre, to by som potreboval... Hrajem si šatky. Túto. Šarme. A totiž by som ich vedel. A pleasure, Sir. Come again. Ono tam teritoriálne sa zvýšilo. Don't listen to the so-called experts. Ale teraz som oveľa krajší. Teraz sa páči, som sebe. Dobre, ideme si zobrať ďalší úkol z Lorenza. A teraz to bude nejaké spíky. Alebo čo to bude asi nič. To ešte odrobne informácie. Tam je počasť. No hej, veď. Veď to napadlo celý rok, neviem vec. Takže ešte niekoľko účišníkov, niekoľko fajn. Tak, idem si teda podať. Nikto nezdrhne. A dobre, že ich vystopoval, lebo ako je... Lorenzo ako si bezpečná. To... Dobre. Vystupuje aj mačku. To nechce ani vystupuje. Píšťany. To je tam niečo. No je nevidíš. What is this? Ty kokso, vidíte toho gigantického hremetlíka? To už hovorí veľký problém. Doplníte lekáčky nesem. Jeď to. Fajn. Už mám maximum info, ako môžem mať. Ešte by som hodil zajsť za týmto kovárom. Kvôli tomu, lebo bohatší môže byť. Potrebujem. Niečo. No. Fajn. A malé zbranie. Aha. 2000 stojí. Ja by som radšej to vystiel tam. Táto. 2. Ale táto je lepšia. 4100. Dobre, našetrím si. Ale tu. No. Fajn. A teraz vyzerám úplne taký, že fajn.
Čo ti dám? Kámo. To si zabil, ty si ide na dobrý fakt. To som tu koho zabil? Túto. Monstrum. Tohto. Ani neviem. Som našli iba 4. Opo. Nechcel som. No, toto keby som vytrával, tak teoreticky by som mohol mať dosť na kúpiku. No to nie je teda, to fakt teda nie. Toto nechodí. A tam je jeden určite. Skvělé. Ale tu jde. Tak. Myslíš, že chceš dokonávat, že se neschováš? No, tak to tu nefunguje. Jsem trošku proskákal. Nevadí. Nabrávám to. Ne. Tížko tam vzadu. Ještě jsem řekl, mám jako tyto sáky, tak oni hneď vidia a oni, že vidím sáky. Ale ty si hľadí. Naši správne určite. Ale no. Dobre. Ale to by bolo z tej časti všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, nechajte na také like, nepomenúť odber. My sa vidíme o ďalšej, kde by sme teoreticky spravím ešte nejaké tie vedľajšie misie a pojedem tu, ako to pozriem za nábor. A dám si ešte závod. Poteším vás, dám si ešte závod. Lebo na tom by som budúce video určite zabudol. Ideme sa tam. No. I'm the best racer in this distretto. They say you're pretty good. I say, prove it. Asi vyberiem. Čo myslíš, že dokážeš lepší rekord? Myslím, že nie. Myslím, že ja som len tak nejaký snábata. Tu mám vyšiec, mám vytvoriť na Firenze. Tento tiež čo si vymyslí. Čo to je 32 checkpointov? Čo tu dáme? To je dosť. Dosť veľa. Ježiš, som si ľahko to... Teoreticky sa to dá nestihnúť. Už idem preč.
Tešilo ma. Dobre, to bylo z tejto časti všetko, dúfam, že sa vám páči, ak chcete nejaký ten odber. Vidíme sa u ďalšej časti. Zatiaľ, čaute, čaute.